Už ste to niekde určite počuli, že? Za hranicami je všetko lacnejšie. U nás na Slovensku všetko iba preplácame a nikto nevie, aká je kvalita tých potravín. Hovoria o tom v správach, čítame to na internete a rozprávame sa o tom pri pive v krčme. Každý má na to nejaký názor, ale kde je naozaj tá pravda? Aby sme tu neriešili iba nejaké dohady, tak som sa rozhodol overiť si to na vlastnej koži. A aby to nebola iba taká obyčajná vozenica autom, tak to spravím na bajku. Urobil som si z toho takú malú výzvu a rozhodol sa obehnúť za jeden deň Slovensko, Rakúsko a Maďarsko. V každom štáte som spravil také cenové porovnanie bežného jednoduchého nákupu. Žiadne vernostné karty, žiadne akciové letáky, iba zo pár základných vecí. Mám tu hotové výsledky, ktoré spoločne na konci videa preberieme. Ale najprv musíme nazbierať tie dáta. Misia Trojštátny cenový prieskum na dvoch kolesách. práve začína. Čaute, ja som Buko a mám veľmi rád bicyklové dobrodružstva. Dnešný plán je vlastne veľmi jednoduchý. Štartujem v Bratislave, prejdem do rakúskeho Kice a tam spravím prvý cenový prieskum. Potom ma čaká ďalšia etapa, zhruba 20-kilometrová, do maďarskej Rajky na druhé kolo porovnávania a odtiaľ sa vrátim na Slovensko, aby som v Petržalke zozbieral posledné dáta. Veľmi som sa chcel takto pobicyklovať po jednoduchšom teréne, po rovinkách v okolí Bratislavy. Pre tých, čo ste tu noví, mám teraz také zranenie dlhodobé na ľavej nohe a nemôžem ešte bicyklovať do takej miery, ako by som chcel, alebo ako by sa bežne dalo. Tak som si povedal, že to využijem, spojím jedno s druhým, túto tému s tými potravinami. Čo bol vlastne prvotný dôvod tejto myšlienky, boli olivy. Také červené olivy. Našiel som to na letisku vo Viedni a stálo to akože do 2 eur. Uvidíme za chvíľku, nepamätám si presne. Bolo to extrémne lacné a veľmi sa mi to páčilo a tam mi to napadlo. Taká istá vec, možno aj kvalitnejšia, ale výrazne lacnejšia. Kto vie, ako na tom budú ostatné položky. Fakt som sám zvedavý. Cesta z Petržalky do Kice, to je pre cyklistu čistý balzam na dušu. Prejazd cez starú hranicu je našťastie už len formalita a zrazu som v Rakúsku. Mierim do tohto reťazca a idem tvrdo za svojím cieľom, pohrabať sa v cenách pre môj zoznam. To bola veľmi príjemná jazda, taká rovná atmosféra, to mám strašne rád. Každopádne mobil mám pripravený na fotenie cenoviek a budem pozerať také tie základné veci, čiže mlieko, chleba, pivo, kola a paradajky. Dohodneme sa tak, to môže byť? Klasický ražný chlieb, nie v akcii, nie v zlave, 250 gramov paradajok, plnotučné mlieko, liter koly a plznička. To sú tie veci, čo som spomínal. Kapary za 85 centov, a čo je úplný masakér, tak to sú tieto kalamata olivy za euro 49, čo je zverina. Neviem, koľko to stojí na Slovensku, pozrieme sa, ale ja som si zobral trojo. Tak som si trošku aj nakúpil, no. Nie len do zásoby, ale aj na teraz. Ináč krajšie miesto na raňajky som si nemohol ani vymyslieť pri tomto zámečku. Velice fajné. No, prvé dáta mám zozbierané, niečo sa mi javilo lacnejšie ako na Slovensku, niečo drahšie, ale ešte je skoro na nejaké závery a pokračujem vo výskume smer Maďarsko, smer Rajka. Cesta z Kice do Rajky vedie naspäť cez Slovensko, cez pekné dedinky a polia s budúcou kukuricou a slnečnicou, predpokladám. Slnko už poriadne pripeká a ja cítim na tej chorej nohe každý kilometer, ale vôbec ma to netrápi. Aha, ako je to pekne. Potom prichádza hraničný priechod Čunovo-Rajka, ďalšia takmer neviditeľná čiara na mape, ktorá však môže znamenať veľký rozdiel v cenách. Áno, máš pravdu, nemám helmu, zabudol som si ju doma. Aj okuliare.
Bolo to skoré ráno, stával som o 3:30, ja som z Banskej Bystrice a musel som chytiť teda ranný vlak do Bratislavy. Ale to bolo dobré, pretože som predbehol všetku premávku. Cesta bola veľmi príjemná, trošku som si tam počiloval, dačo som zjedol a mal som super východ slnka. Dneska je počasie úplne na výbornú. To sú tie obete. No dobre, tretia krajina, poďme na to. Vítajte v Maďarsku. Rajka je zvláštne miesto, je to v podstate satelit Bratislavy, kde žije obrovské množstvo Slovákov. Mierim do centra, kde je miestny supermarket, taký menší obchod, atmosféra je tu oveľa viac rodinná. Horúčka. Človek príde na juh a už je to tu. Lepšie. Idem druhý raz naháňať svoj nákupný zoznam, pivo, mlieko, chlieb, veď ty vieš už čo. Ceny budú vo forintoch, ja si to odfotím a potom to neskôr prerátam. S pocitom dobre odvedenej práce a 2/3 dátvovačku započínam cestu naspäť na Slovensko. Bude to úplne super, lebo pojem po hrádzi s Dunajom. Yes. Díky, Rajka. Fúka. V prípade, že ma rozumie, ďakujem ti veľmi pekne, že podporuješ tento kanál. Či už sledovaním videí samotných, alebo na Hero, akokoľvek. Si absolútna legenda, díky moc. Yeah. Už tam budem. Extrémny protivietor. Celú cestu, no. Bolo to bájo. Dalo mi to trošku zabrať, ale sme tu a idem sa pozrieť do posledného obchodu. Čo myslíte vy, aké to bude doma? Ešte som sa prišiel pozrieť na tie olivy. Nemajú tie isté, nie je to tá istá kvalita, sú bez kôstky, ale stoja aj tak 2,60 a kapary sú za 2,15. To je tiež niekde úplne inde. Zbožňujem olivy. Ako to máš ty? Niektorí ľudia to neznášajú. No, vybavenko. Fotogalériu mám kompletnú a poďme to nejako spočítať. Hľadám si peknú lavičku na tyršáku, slnko pomaly klesá a ja konečne otváram v mobile galériu a kalkulačku. Moment pravdy je tu. Prepočítavam forinty, porovnávam eurá a skladám finálnu tabuľku. No a takto nejako to dopadlo. Chlieb bol najdrahší v Maďarsku a najlacnejší v Rakúsku. Paradajky boli výrazne najdrahšie na Slovensku a najlacnejšie v Maďarsku. Kolu mali najdrahšiu v Rakúsku a najlacnejšiu v Maďarsku. Pivko bolo rovnako drahé tak v Rakúsku ako na Slovensku, v Maďarsku bolo najlacnejšie. A mlieko bolo najmenej výhodné v Rakúsku a na Slovensku som našiel najlacnejšie. Najdrahšie by ma teda vyšiel tento konkrétny nákup doma na Slovensku, kde by som zaň zaplatil 10 eur a 37 centov. Nasleduje Rakúsko, kde by to stálo 9 eur a 25 centov. No a absolútny víťaz je Maďarsko, kde by som za to celé vycáloval v prepočte s forintov 8,25 eur. Tie mýty asi neklamali, nákup za hranicou naozaj vychádza lacnejšie. Ale pýta sa tá otázka, oplatí sa trepa 200 km vlakom, potom 50 na bicykli a 200 ďalších domov, kvôli tomu, aby som ušetril 2 eurá a 12 centov v rozdiele na cene? Nie. Ak však ideš na nejaký väčší nákup a vieš ušetriť 15 až 20 eur pri tom, tak to už stojí za zváženie, ak si odtiaľto alebo máš blízko k hranici. Inak toto vozenie po Bratislave mi pripomína štart nášho výletu s kamošom Michaelom, stade to až do Brna cez Valtice a Mikulov. To je niečo, čo musíš vidieť a ešte lepšie aj zažiť. Toto video si pozri ako ďalšie.